No v tej noci sa mu sníval sen, že ten žobrák bol sám Ježiš, ktorému dal polovicu plášťa, a vtedy Martin pochopil, že pomáha vlastne Bohu tým, že vlastne pomáha druhým. Ponaučenie z tohto príbehu je veľmi dôležité. Viete mi povedať, aké má ponaučenie? Ponaučenie? Čo to znamená, že pomáha iným? Ponaučenie je veľmi dôležité. Z tohoto prebýva vlastne. Sestra Janka. Keby sme chceli vedieť, prečo si dnes svietime a ideme s lampášmi. Na 11. novembra sa v mnohých krajinách deti prechádzajú s vlastnoručne vyrobenými lampášmi na počesť svätého Martina. Lampáš symbolizuje svetlo v temnote, tak ako Martin priniesol pomoc, teplo a nádej tým, ktorí to mali v živote veľmi ťažké. Týmto sprievodom pripomíname, že aj my môžeme byť svetlom pre druhých, stačí jeden dobrý skutok alebo úsmev, ktorý urobí v našom živote veľmi veľa. Otázka pre deti. Je tu niekto, kto aspoň raz urobil dobrý skutok? Nájde sa tu také dieťatko? Deti, aspoň raz dobrý skutok. Vie sa s nami niekto aj o tento dobrý skutok podeliť? Ninka. Raz som pomohla mojej babke upratať dom. To si super, perfektná. Davidko? Pomáha mamičke variť. Keď sa svetlo zhasne, hviezdy vstávajú, vesmír číta básne, čo uspávajú a otvára nočnou tmou. Fantázia detských
počul tichý plač. Ty čo tu robíš? Kto si zač? Z kona rýchlo zoskočil, mielo sa k mužovi otočil. Ja som len chudobný muž, dlho tu žobrem už. Nie som dobre odetý, nemám ani na šaty. Strašne ťažko sa tu žobre, no verím, že raz bude dobre. Už to dlho nevydržím, po troške tepla veľmi túžim. Rytier Martin neváhal, svoj ostrý meč do rúk vzal. Svižne preťal teplý plášť. Drahý môj plášť, dobre slúž, teraz ťa potrebuje tento muž. Dáš martinský znamená mráz a sucho. Jedna Martina zo stromu neodpadol, môžeme čakať, že bude mrazom. Keď padal na Martina, aj veľká noc príde na bielom koni. Na Martina medvíd líha. Svätého Martina by sa synku premieňa. Celé dni hladím nech nás vode, celý rok ani všetký. Celý čas dobieha môj deň, tak jak černý vín. Práve nám, naša hviezda, práve nám, Večer svetiel, lampášov a dobrých skutkov zakončíme výnimočným zážitkom, ktorý rozžiari oblohu plameňmi a roztancuje svetlo v rytme hudby. Firestorm je dynamická skupina veľmi šikovných umelcov, ktorí spájajú umenie tanca s intenzitou ohňa. Ich vystúpenia sú skutočnou hrou svetla, rytmu a energie. Takže sa pohodlne usaďte, držte si svoje lampáše a pripravte sa na ohnivú show, ktorá rozžiari náš martinský večer. Ešte musím podotknúť, že show zafinancovali Materská škola Božský Mikuláš a rodičovské združenie pri základnej škole Jána Holého Božský Mikuláš. A takisto chceme poďakovať pánovi starostovi, že nám umožnil, pán starosta, že ste nám umožnil tento priestor a vôbec, aby takto akcia bola.
poďakoval DJ-ovi Rodimu za skvelé zvučenie. Takže detská, milí hostia, rodičia, zábava graduje. Vivinka hľadá maminku. Sme tady pri DJ-ovi Rudimu. Samozrejme, my jesenné víly by sme rádi poďakovali všetkým deťom, ktoré sa zúčastnili nášho martinského svetlonosenia.